Láska slovo, ktoré pozná každý, no nikto ho nevie presne vysvetliť. Je v nej niečo, čo presahuje logiku, rozum aj skúsenosť. Je ako vzduch, nevidíš ju, no bez nej sa dusíš. Môže byť tichá a pokojná, alebo búrlivá a drvivá. A práve v tejto nepredvídateľnosti sa skrýva aj sila, aj nebezpečenstvo. Ľudia ju opisujú rôzne ako vášeň, oddanosť, zázrak alebo bolesť. Možno je to všetko naraz, láska vie pozniesť aj zničiť, dať zmysel aj ho vziať. Nie je to len pocit, je to rozhodnutie každodenné, áno. Povedané aj vtedy, keď sa nechce. Nie je o dokonalosti, ale o odvahe zostať, aj keď to nie je ľahké. Často si ju mýlime so zamilovanosťou. Zamilovanosť je iskra, rýchla a opojná. Láska je oheň, ktorý treba udržiavať, nevždy horí rovnako, no ak sa on nestaráš, vyhasne. Skutočná blízkosť nevzniká z veľkých slov, ale z malých vecí, z pohľadu, z pochopenia, z mlčania, ktoré nie je prázdne. Milovať znamená prijať druhého aj s jeho nedokonalosťami. Nie je to slepota, ale pochopenie, že človek je viac než len svoje chyby. Pravá láska neznamená, že sa nikdy neublíži, ale že si vie odpustiť, že aj keď sa dvaja zrútia, vedia sa znovu postaviť. Niekedy však láska skončí a to ešte neznamená, že nebola pravá. Každá láska, aj tá, ktorá pominie v tebe niečo zanechá. Naučí ťa, čo potrebuješ, čo už nechceš. A hlavne, že dávať nie je slabosť, že aj keď ťa niekto prestane milovať, ty nestrácaš hodnotu. Najťažšia láska je často tak sebe samému. Učíš sa prijať svoje chyby, svoje zlyhania, svoje jazvy. Až keď sa naučíš mať rád sám seba, prestaneš hľadať záchranu v iných láskach. V sebe nie je sebectvo, je to základ všetkých ostatných lások. Láska je zrkadlo, ukazuje, kým si, keď si šťastný, aj kým si, keď trpíš. Učí ťa pokore, trpezlivosti a odpusteniu. Učí ťa, že milovať neznamená vlastniť, ale dovoliť druhému byť slobodný. Možno preto je láska nekonečná téma, nedá sa vysvetliť, len žiť. Môžeš ju hľadať v slovách, ale nájdeš ju až v činoch. Nie je cieľom, ale cestou, a keď raz pochopíš, že nie je o tom, koho máš, ale kým sa stávaš, keď miluješ, až vtedy ju naozaj pochopíš. Láska totiž nie je to, čo hľadáš. Láska je to, čím sa stávaš, keď ju dávaš.